Dobrý deň. Ja by som sa na začiatok možno spýtal, koľký z vás ste spokojní s tým, ako využívate vaše dáta vo firme? Ani jedna ruka. Jedna polovičná ruka. To znamená, vo firmách existuje strašne veľa dát. Ale to využitie je väčšinou ostrovné. Ten, kto tie dáta má, ten s nimi pracuje a málo kedy ich nejakým spôsobom posunie na nejaké iné oddelenie, keď to nie je potrebné. A ďalšia otázka, koľko ste sa zamysleli nad tým, ako tie dáta prepájate medzi jednotlivými systémami, tak aby ste získali nejaký benefit? Jedna. Polovičná. Tá 1 plus 1 polovičná, takže 1,5 človeka tu tvrdí, že mať... Aha, tu už sme ďalej, ale dobre. Z pohľadu teda tých dát, aj tak, ako ste to tu videli, tak veľmi málo firiem sa zaoberá tým, ako dáta používa a kto s nimi pracuje. A väčšinou to funguje takýmto spôsobom. Máte nejaké dáta, ktoré ste nazbierali, spracovali, urobili ste z nich informáciu, niekto sa rozhodne a na základe toho vy vlastne získavate ten benefit, tú konkurenčnú výhodu, získavate nejakú vec, ktorá vám zlepší proces. A takto sa na to díva strašne veľa firiem technologicky, že mám dáta, spracujem, niekto sa rozhodne a mám nejaký ten mini benefit medzi tým. A včera tu odznela jedna takáto krásna ukážka, že približne 70% tých projektov, ktoré sa tvoria, stroskota. A z tých mojich skúseností, prečo to tak je, že tie firmy sa strašne málo rozhodujú o tom, kto sa bude rozhodovať na základe tých informácií, kto tie dáta reálne použije a aký benefit to potom prinesie. To znamená, štandardne vo firme prídete a povieme, chceme 15% zvýšiť produktivitu. To máme ten benefit. Vieme, aké máme dáta z toho procesu. Ale kto bude robiť tie rozhodnutia, kto zoberie tú zodpovednosť na seba, že na základe tých dát sa rozhodne tak, aby ten benefit ste dosiahli, tam je to kľúčové. Tam sa tie firmy zaseknú, vôbec nad tým nerozmýšľajú, alebo vo vedení povedia, to bude tam ten manažer, to bude majster výroby, to bude ten alebo ten. Ale takto to nemôže fungovať, pretože vy detekujete nejakú, alebo dávate tú svoju úlohu, že vy chcete benefit na nejakého konkrétneho človeka, ktorý v tej firme veľakrát robí úplne iné veci a vy chcete od neho ešte, aby v rámci tej digitalizácie mal nejaký nástroj, ktorým bude nejakým spôsobom zlepšovať proces. To znamená, že ak chcete ako manažéri fungovať, tak ak do nejakého projektu chcete, mali by ste sa zamyslieť práve v tom bode rozhodovania. Čo viete, alebo chcete na základe toho rozhodovania zmeniť. A veľakrát to je naozaj nejaké číslo, ktoré sa dá zmerať, chcete, aby niekto rýchlejšie reagoval, chcete lepší výrobný plán, aby nejak existoval. Toto si zadefinovať veľakrát viete a viete teda povedať, že to sú tie informácie, ktoré dokážete ovplyvniť. Ale potom by ste si mali definovať, pre koho tie informácie budete vytvárať. Bude to logista, ktorý sa bude lepšie vedieť rozhodovať? Bude to majster, ktorý lepšie rozdelí prácu? Budem to ja ako manažer, ktorý potrebujem tie dáta zanalizovať a urobiť nejaké rozhodnutia do budúcnosti? A to najdôležitejšie, a prečo si ja myslím, že veľa tých projektov troskotá, je presne tento tretí bod. Komunikujte to s tými ľuďmi, ktorí s tým budú pracovať. Prečo? Pretože vo veľa projektoch, kde som aj ja figuroval, to fungovalo tak, že niečo sa urobilo na najvyššom vedení, rozhodlo sa, že takto to bude fungovať a potom sme prišli za tými ľuďmi, ktorí to majú používať. A aká bola reakcia? Vy ste nemysleli na to, vy ste nemysleli na tamto, toto sa nedá, toto tak nefunguje a zrazu zistíte, že celá robota možno niekoľkých mesiacov dostanete okamžite spätný feedback od ľudí, ktorí s tým majú robiť. Takže tento bod je podľa mňa strašne dôležitý, aby ste sa pýtali a zobrali do toho tímu tých ľudí, ktorí s tým budú pracovať, tí, ktorí budú tvoriť tie rozhodnutia, tí, ktorí na základe tohto budú prinášať ten benefit. Tak si to chceme ukázať aj na nejakých príkladoch, aby ste si to vedeli predstaviť, že čo to môže znamenať, keď dáta z rôznych systémov pozbierate, prípadne doplníte a máte z toho nejaký benefit. Takže budeme zlepšovať, alebo teraz tá ukážka bude na logistiku. To znamená, vybral som jeden logistický, jeden vo výrobe. Čo je dôležité pre logistu? Zobrať niečo z bodu A a preniesť to do bodu B. Čo za najlepší čas s najmenším počtom ľudí, ideálne.
S akými dátami on funguje? No tak buď mu niekto povie, že to má preniesť, má nejaké know-how, alebo má z nejakého ERP systému dáta, z výroby má dáta. To znamená, on potrebuje dostať tie dáta k sebe, aby sa dokázal rozhodovať, kedy, čo, kam preniesť. No a v tejto firme, v ktorej sa realizoval práve takýto digitalizačný projekt, vidíte aktuálne na tejto jednej strane sklad, kde sa nachádza 2000 kontajnerov, ktoré sú dynamicky rozložené. V jeden deň máte takúto fotku, o týždeň na toto vyzerá úplne inak. To znamená, chaotický sklad, každý deň sa premiestňujú jednotlivé výrobky a nie sú na svojom mieste. Ako to fungovalo predtým? Deň predtým chodil taký človek, ktorý lepil takéto papieriky a písal, toto pôjde na kamión zajtra, je to v rade číslo 3. A čo tam tí logisti? Hľadali. To je typický príklad logistiky, hľadanie. To určite veľa poznáte zo svojich firiem. Takže prišla informácia, že ako by sme im vedeli pomôcť, ako znížime ten stres, že oni majú naložiť x takýchto kontajnerov na kamióny, aby odišli a súčasne zaskladňovali ďalšie kontajnery zo svojej výroby. Takže dostali sme zadanie. Chceme zvýšiť kapacitu toho, koľko toho stihnú naložiť za ten daný čas a chceme znížiť stres tých pracovníkov, že tam chodia a stále niečo hľadajú. Kto bude používať tie dáta? Takže tam sme sa zamysleli, sú to tí logisti priamo v tom vozíku, tí to chcú proste používať, ktorí budú s tým ako keby pracovať. Čo im to dá? To je ďalšia taká vec. Potrebujú graf, potrebujú tabuľku, čo potrebujú tí ľudia? Toto sa treba spýtať. Oni potrebovali špeciálnu obrazovku, kde by teda dostali tie svoje informácie zo všetkých systémov, tak, aby sa vedeli lepšie rozhodovať. Základná informácia, čo predtým nemali, poloha výrobku na vonkajšom sklade pomocou GPS a zdrojové dáta bol práve ten vozík a ERP systém. Prvá vec, ERP systém sme zistili, že nevie komunikovať, že tomu logistovi nevie tie dáta dostať, nevieme ich dostať k nemu. Tak sme zistili, že vieme preparovať jeho dáta cez QR kód z toho ERP systému a urobil sa druhý blok, logistický, ktorý teda dostal dáta do QR kódu, magnetický, ktorý sa vždycky po výrobe, na konci posledná operácia, nalepiť magnetický QR kód na ten kontajner. Ten sa vo výrobe spároval s ERP systémom, takže sme zistili, čo to je za kontajner, akú má hmotnosť, farbu, ostatné informácie. A ďalšie informácie, čo sme potrebovali, no tak sme potrebovali ten vozík vybaviť nejakými ďalšími technológiami. Dostal kameru, aby dokázal čítať QR kód. Dostal GPS, pomocou ktorého vždy, keď ten kontajner niekde zaskladnil, tak sa dala informácia, tento QR kód na tejto pozícii v rámci GPS sa nachádza. Plus potreboval obrazovku, na ktorej ten človek bude čítať informácie, s ktorou bude pracovať. Ako sa zmenil ten proces? Ten človek už teda nechodí pozerať papieriky a kúkať, že kde má čo má zobrať. Má tam z velina misie, ktoré má vyskladniť, ktorý kamión prišiel a ktoré sa majú vykonať. On si ju zoberie, potvrdí, keďže tam viacero vozičkárov, aby si nebrali robotu, potvrdí a ide do priestoru vyskladniť daný kontajner. Funguje to asi následovne. Má obrazovku, na ktorej vidí kamerou, čo má pred sebou, súčasne vidí pomocou tých QR kódov, tam čo sa to mení, že najbližšie, tak tie QR kódy mu hovoria, čo sa nachádza vedľa neho, takže to číta automaticky tie dáta z toho ERP systému, že čo má kde a kam to má položiť. Toto je ukážka, keď preskladňuje veľký kontajner a dáva na nejakú pozíciu. A súčasne, pokiaľ tvorí misiu, to znamená, že ide niečo zobrať, tak sa prepne do mapky, ako také navigačné prostredie a zrazu mu ukazuje, tu si, tam to položíš. Pokiaľ si ide pre misiu, tak mu svieti misia. Keď sa skladá z 3 objektov, ktoré má zobrať, tak mu svietia 3 zelené bodky a on vie presne približne na nejaké 2 metre, že sem mám prísť a zoberiem. Keď sa postaví s tou kamerou, nasníma a on vidí, či bude brať prvý, druhý, tretí, keď preskladní medzi sebou, všetko toto sa zaznamená a ten logista tým pádom nehľadá. Ide priamo, tým pádom on nemusí vystupovať z vozíku, nič nehľadá, má menší stres, že musí teraz niečo okolo toho riešiť a výhodou je, že dokáže vyskladniť viac týchto kontajnerov na kamióny. Takže ten projekt sa zameral na to, aby ten benefit získal práve tento konkrétny človek, to znamená ten, ktorý s tým bude pracovať, aby on bol efektívnejší. Samozrejme,
automaticky na toto sa vám naviažú ako pre manažerov. Zrazu viete povedať, koľko toho ten človek vyskladnil, koľko mu trvá vyskladnenie, koľko máme na sklade vecí a dostávate ďalšie pridané benefity, mimo toho, že tento človek pracuje efektívnejšie. Poďme napríklad z výroby. Predpokladám, že väčšina z vás má nejakú výrobu a vo výrobe, s čím sa stretávam veľmi často, tak je, že chceme lepšie riadiť svoje zdroje. V tomto prípade sa budeme baviť o konkrétne strojoch výrobných, obrábacích. Čo to znamená? Väčšinou potrebujete pospájať informácie z ERP, to je nejaký papier, ktorý s vami väčšinou chodí s tým výrobkom, a potrebujete zistiť nejakú maticu ľudí, ktorí pracujú na danom pracovisku. Veľakrát do toho vstupuje nejaký MES systém, ktorý vám už zbiera nejaké dáta. To bude ukážka práve takého malého MES systému pre malé a stredné firmy, kde na začiatku takéhoto projektu si treba uvedomiť, že malé a stredné firmy sa nachádzajú v bode číslo 2 na Slovensku. Konektivita. Ako zapojím svoj stroj do nejakého systému, ktorý mi bude zbierať dáta, vyhodnocovať dáta, na základe ktorých si ja budem môcť analyzovať tieto dáta. A tu vždycky, toto je veľmi dobrý obrázok, lebo je už dlho na svete Záchenskej univerzity a hovorí o tom, že ak teda pripojíte stroje, tak tie benefity prídu potom. A tie veľkosť tých benefitov je prvé, vedieť, čo sa deje, vidieť to. To znamená, vy môžete zrazu vizualizovať dáta ľuďom, aby boli efektívnejší. A väčšinou to znamená, a budem to tam mať ako ukážku, 5 až 10% zvýšenie produktivity, ak tí ľudia vidia, že sú snímaní, sledovaní a že ostatní vidia, či daný stroj pracuje, nepracuje, ako dlho nejaký proces beží. Ďalší je transparentnosť, pochopiť, čo sa deje. To už je taký ten manažerský nástroj. To už by malo byť to, že niekto sedí a rozmýšľa nad tými dátami, čo sa s nimi dá robiť, ako môžem ten proces zlepšiť. Čo sa týka predikcie a adaptivity, poviem, že videl som pár ukážok na nejakých uzavretých systémoch, kde predikcia sa už dá robiť, ale je to naozaj, že najprv treba urobiť tie kroky predtým a adaptivitu som ešte teda konkrétne nevidel, pod ktorou ja predstavujem, že systém si dokáže sám nastaviť a upraviť procesy tak, aby bol optimálnejší. Keď sa vrátime do toho príkladu, tak v tejto firme teda chceli lepšie riadiť zdroje, v tomto prípade chceli lepšie riadiť svoje obrábacie zariadenia. Rozhodli sa, že dáta konzumenti budú manažéri a majster vo výrobe. A pri majstrovi vo výrobe by som bol len taký, že opatrný, ak toto zavádzate, tak sa ho spýtajte, či má na to vôbec čas. Pretože majster vo výrobe väčšinou rieši to, aby tá výroba sa nezasekla, aby to proste prechádzalo cez tú výrobu. A ak na ňo chcete dať úlohu, že bude analyzovať dáta, že s nimi bude pracovať, že bude niečo optimalizovať, veľakrát to ten majster nemá popri svojej práci kedy robiť. Takže toto je také dobré odporúčanie. Skúste sa vyhnúť to, že chcete na majstra výroby prehodiť takúto časť. Pretože veľakrát to zlyháva práve v tom, že ten majster buď na to nemá čas, alebo tomu neverí, alebo proste nechce, lebo proste je zavalený strašne veľa iného robotov. O čom sa bavíme? Môžu to byť stroje, ktoré o Industry 4 nikdy nič nepočuli, ktoré nevedia komunikovať. Vybral som práve príklad, ako stroje, ktoré boli bez sieťového pripojenia, veľmi ďaleko od seba v tých halách, to bolo niekoľko stoviek metrov, sa nachádzali jednotlivé zariadenia od seba, tak sa vybrala technológia IoT, počuli ste tu včera o 5G sieti, ktorá bude podľa mňa budúcnosťou z pohľadov konektivity takýchto zariadení, ale tu sme sa teda vybrali cestou IoT, to sú takéto biele krabičky, tunak, ktoré napojíte do toho stroja a zrazu ten stroj začne bezdrátovo, po rádiovej frekvencii vám hovoriť o tom, stroj pracuje, nepracuje, čakám, som v poruche, prípadne nejaké iné stavy, ktoré si viete zadefinovať. Aby ste sa nebali, to znamená, nemusí to byť samozrejme IoT. Niektoré stroje dokážu komunikovať už teraz. Veľký problém nastáva, keď máte viacero výrobcov strojov a zrazu to chcete zjednotiť do jedného, lebo jeden vám povie, ja mám svoj softvér, druhý nemá žiadny softvér a tretí je tak starý, že vlastne to neviete dostať von. To znamená, dá sa to, netreba sa toho bať, ale väčšinou tie stroje teda vedia komunikovať už tie moderné teraz same o sebe, len to treba na to myslieť a treba to od tých dodávateľov pýtať. Keď nevedia, viete pridať nejaké dodatočné PLC, to znamená nejaké zariadenie, ktoré tieto dáta pozbiera a následne odkomunikuje.
Viete tam predať tú IoT technológiu, pokiaľ teda nemáte možnosť ani sieťovo sa k tomu stroju dostať, alebo je veľmi vzdialená a infraštruktúra by stála príliš veľa. Alebo dokonca cez energie viete dostať dáta. To znamená, opäť môžete fungovať tým, že tam dáte elektromer, ktorý vám pozbiera základné veci. To, čo tam vidíte, tá energie, tak to je zariadenie, ktoré zbiera informácie o tom, o zváračoch. Manuálnom zváračovi, ktorý púšťa a vypína zváračku. Takže dá sa ísť aj do takéhoto procesu. Takže netreba sa báť z pohľadu toho, že by sa nedalo z toho procesu zozbierať nejakým spôsobom dáta. No a teraz sa dostávame k tej vizualizácii. Čo dostáva majster a všetci na dielni, je, že zrazu v nejakej forme mu začnete prezentovať, čo sa deje na hale. Takže už zrazu vidím, že ten stroj čaká, odkedy čaká, kto na ňom je prihlásený ako operátor a viem povedať, na aké zákazke pracuje. To znamená, táto informácia, to, čo som spomínal, je 5 až 10%. Ako náhle tam vidím buď svoje meno alebo svoje ID, že ja som zodpovedný za ten proces a prečo ten proces nefunguje. To znamená, on má byť v zelenom alebo v nejakom setupe, ale nemal by byť v poruche. Potom naháňam údržbarov, prečo je v poruche. Keď je v oranžovom a svietilo by mi tam, že čakám na logistiku, tak naháňam logistiku. Viem to operatívne meniť a viem byť efektívny práve v tom, že v tom danom čase robím tie zásahy. Tá druhá, tá transparentnosť, čo sa deje, prečo sa to deje a že sa hĺbšie zaujímam o tie dáta, tak toto je krásna ukážka, keď manažment tejto firmy prišiel a preložil dáta o tom, že v tom stĺpci vidíte, že čo ten stroj hlásil. Zelená pracoval, oranžová v čakaní, červená v poruche, modrá vo vypnutom. Tá čiara okolo hovorí, koľko hodín alebo času si odpísali ľudia na tom stroji, že pracovali. To je taká tá informácia, keďže oni tam mali zamestnancov, bol tam benefit založený na tom, koľko oni robia, koľko odpíšu hodín. Zrazu zistili, že ľudia odpisujú viac hodín, ako ten stroj je fyzicky zapnutý. No pretože na to má nastavený benefit. A hneď ten manažment teda začal riešiť akčné veci. Prvé, prečo máme stroje vypnuté a máme ich v modrom, keď vieme, že máme pretlak zákaziek? Ako je to možné? Je to fenomén toho daného mesiaca, alebo čo sa deje? Prečo to plánovanie sa nesnaží mať tie modré minimalizované? Červené, vidíte ich tam pomerne veľa. Hneď na to prišla otázka, čo sa deje? Prečo ten stroj máme tak často v červených číslach? Prečo ten stroj zastavuje? A údržba dostala hneď za úlohu minimalizovať červené zastavenia. Žltá alebo oranžová, prečo máme také prestoje? V zákazkovej výrobe kľudne môže sa stať, že oranžová je dlhšia ako zelená, pretože niekoľko hodín dávate niečo do stroja a obrábate to pár minút, to sa môže stať a preto to potrebujete potom preložiť ešte so zákazkou, ale opäť je to informácia, že rozkľúčovať tú oranžovú časť. Na to môže slúžiť potom dodatočná informácia od operátora. Čakám kvôli logistike, čakám kvôli vysokozdvižnému vozíku, x veci, ktoré si viete rozdeliť a potom znova hľadať ako manažer, kde je tá úspora, kde to môžem skrátiť tak, aby ten stroj, ktorým ma v podstate potrebuje mať vyťažený čo najviac, aby som ho čo najviac vyťažil. No a potom samozrejme manažeri si sadli s tými ľuďmi a vysvetlili im, že nemôžu odpisovať proste viac hodín, ako reálne robia, pretože im to skriví štatistiky a v podstate v tom systéme vykazujú iné čísla, ako sú realita a dostali ako keby ten proces pod kontrolu. To znamená, s tými ľuďmi komunikovali a tí ľudia, ako náhle zistili, že sú meraní, nemajú tú tendenciu až tak veľmi klamať, pretože ten systém nie je úplne jednoduché oklamať. Ďalšiu vec, čo si môžete pozrieť, či máte zastavenia do minúty, do 5 minút, do 10, do hodiny, ako si toto nastavíte. A výsledkom je pre vás informácia o tom, že máme problém s dlhými zastaveniami, máme problém možno s krátkými, s mikroprestojmi. Viete sa zamerať, lebo pre každý ten typ znamená iný akčný zásah, to, čo budete robiť ako manažment na to, aby ste odstránili takéto plytvanie. Veľmi často potrebujete tieto dáta prehodiť ešte cez ERP systém a zistiť a porovnať si zákazku, ako ste ziskoví na tých projektoch. To znamená čistý čas, koľko ten stroj reálne pracoval na tej zákazke alebo x strojov, koľko máte ten hrubý čas, to znamená, koľko je všetko ostatné, ktoré ste na tej zákazke urobili, ale za to vám ten zákazník až tak veľmi neplatí. On vám platí za to, že niečo urobíte a vy to máte možno nakalkulované a potrebujete zistiť, či to v tej cene reálne máte, či to naozaj predávate
tomu zákazníkovi to za tú hodnotu, za ktorú to viete vyrobiť. Takže management okamžite môže tie dáta z toho stroja riešiť a dokáže urobiť, že aha, tak ale tento produkt nám nesedí, lebo máme toľkoto obslužných činností a buď znížime obslužné činnosti, alebo mu navýšime cenu. Takže tie dáta viete zanalizovať. Ale znova, toto je už úloha buď niekoho, koho poveríte takouto analýzou a mal by to byť nejaký dátový analytik, alebo vy ako management cez nejaké nástroje. A tie nástroje môžu byť rôzne. Môže to byť takýto systém, čo ste videli, môže to byť Power BI, môže to byť strašne veľa nástrojov, ktoré viete použiť, ale je dôležité sa tým dátam venovať a to, aby tá firma to neurobila raz, a to, aby to malo nejaký efekt, a s čím sa stretávam veľmi často, že firmy sa urobia ten prvý krok, zanalýzujú, urobia prvé akčné kroky, nastavia si to a sú spokojné, lebo dosiahli nejaké zlepšenie. A tamto ako keby možno o mesiac znova zopakujú, niektoré o pol roka, ale nevenujú tomu tú pozornosť, lebo nemajú toho konkrétneho človeka, ktorý by sa tomu venoval v tej firme. A stane sa z toho teda, že úspešný projekt, urobili sme a už to nemá ten drive. Preto tu mám takýchto 5 bodov, ktoré by bolo dobre zaviesť. To znamená, vy potrebujete zaviesť proces pracovania s tými dátami. Takže vy si musíte definovať vo firme, kto to bude robiť, kto bude tú analýzu robiť a komu ju reportuje. Kto je ten, komu tie informácie podá. V tých veľkých firmách to tak funguje, je to veľakrát, že to je naozaj reporty cez reporty, ale v tých malých stredných firmách to nie je zavedené ako proces. Určiť, kedy je potrebné tú analýzu robiť. Lebo niekedy ju chcete robiť opakovane, ale niekedy vám to stačí robiť len kvôli kvalite, len kvôli nejakým konkrétnym veciam. Takže treba si to definovať, kedy by to malo byť urobené. A treba to, ako to definovať, znamená naozaj si to vo firme urobiť, takže z toho máte dokument a máte to ako proces, ktorý sa opakuje. Čo je výsledkom analýzy? Bude to len to, že vám dá takýto graf? Alebo to zanalýzuje hĺbšie a dá vám nejaké návrhy na zlepšenia? Treba si definovať, čo je výsledkom tej práce toho človeka, ktorý sa s tými dátami bude pracovať a ktorý vám navrhne tie benefity, ktoré by ste mali získať tým. Aká má byť reakcia? Ten proces za tým, to znamená, on vám odozdá a máte odozdané. To je veľký problém tiež vo veľa firmách, keď to takto funguje. No a kto bude zodpovedný za kontrolu, či sa to dodržiava? To znamená, že týchto 5 bodov je treba si ako keby vo firme zažiť, urobiť z toho proces, vyladiť ich. Možno ich je 5, možno ich bude 6, možno budú 3 u vás vo firme, ale zamyslieť sa nad tým, aký proces s tými dátami chcete, aby ten človek robil a to by vám malo urobiť to, že to bude udržateľné, že neimplementujete nástroj, ktorý použijete a následne tak ako keby pôjde, tak vyšumí, bo to sa deje veľakrát. Mám jednu firmu, kde sme im nasadili takýto zber dát, volám im o mesiac. Pozreli ste si dáta? Ešte nie. O druhý mesiac. Už ste si to pozreli? Ešte nie. Lebo presne dostal to človek, ktorý dostal od niekoho, ty sa na to pozri. To znamená, že vôbec ten pilotný projekt skončil tým nezáujmom tých konkrétnych ľudí. Ale prečo to bolo? Lebo to vedenie na to nechcelo dať ten dôraz. Takže toto si treba uvedomiť, že musí to ísť zhora, toto už padlo. Ak to nepôjde zhora, tí ľudia z dola to nebudú nejak brať a veľakrát to berú ako kontrolu. To znamená, že tam je nejaká forma odporu. Takže to vedenie musí podporovať tú myšlienku, že tie dáta sa budú využívať a že ich budete ako keby riešiť. Ak by ste sa chceli pobaviť o tom, ako sa to dá, čo sa dá, tak vás privítame u nás na stánku. Máme 2 také programy. Jeden je workshop priamo u vás, kedy sa vieme pobaviť, aké máte dáta, aké máte stroje, čo by ste chceli urobiť s tými dátami, ako s nimi pracovať. Takže to je jedna z možností. A druhé budeme mať v Ružomberku takýto workshop na to, ako zase riadiť zákazky. To znamená v rámci zákazkovej výroby. Takže máme tam stánok, ste pozvaní, milo, takže príďte sa pobaviť, podiskutovať. Máme tam letačik s QR kódom, kde dostanete všetky informácie na webe. Milan Lokšík zo spoločnosti Sova Digital. Ďakujeme veľmi pekne.